Ak sa správne pozerám, je to posledný tým v tejto kategórii. Takže záverečný tým v kategórii ženy šport, ktorý môže niečo v tabulke zmeniť. To najlepšie zatiaľ 16:31, 17:99. V mašinke neostali absolútne žiadne sadze, ale časomiera beží ďalej. Poprosíme, zhoďte pravý terč, aby sme videli, že všetko je v poriadku. Áno, všetko je v poriadku. Sami sme videli z tejto vzdialenosti, že ten terč je OK, ale tá prúdnica veľmi rozprašovala, čiže za tento pokus